Ahojte, pozeráte sa na nohavice Explorer v maskáči Multicam, mimochodom licencovanom Tropical od výrobcu, ktorého názov úprimne neviem vysloviť, takže sa prosím nesmiete, malo by to znieť nejako ako Leo Köhler. Moja nemčina je na úrovni 0, naposledy som sa nemecky učil v škôlke. S angličtinou, francúzštinou by to bolo možno trošku lepšie, ale nemčina proste u mňa 0 bodov. Takže ak si sa dosmiali z mojej nemeckej výslovnosti, poďme k nohaviciam samotným. V prvom rade musím povedať, že nohavice sú naozaj robustné a je z nich cítiť, že sú vyrábané pre profesionálov, takisto sú vyrábané podľa vojenskej špecifikácie. Prvá vec, ktorú si človek všimne, je úprava ripstop po celých nohaviciach. Nohavice sú vyrobené z kombinácie materiálu polyamid a bavlna, čiže skôr také naozaj pracovné prevedenie pre profíkov. A začnem ale pekne od vrchu, od pásu. V prvom rade pás je zvýšený v tej chrbtovej časti, v tej zadnej časti, čiže keď sa človek zohne, čupne si alebo si kľakne, normálne nohavice by mu odkryli chrbát. Prípadne sa dosť často radi vyťahujú trička, ktoré máte v nohaviciach. Pri takýchto pohyboch tu je ten pás zvýšený, to znamená, malo by to ten chrbát v tej krížovej časti chrániť lepšie. Široké pútka na opasok, dole ďalšia skupina pútok uších. Rozopínanie nohavíc, veľký suchý zips, takáto chlopňa, štedrá. Zips, ktorý síce nie je kakáčkový, ale vyzerá slušne, solidne, čiže nohavice pôjdu v prípade nejakého zranenia, alebo že vám začnú horiť čokoľvek, čo sa pri takomto použití tých nohavíc stať môže, pôjdu rýchlo dolu. Čiže by to nemal byť problém. V prednej časti klasické vrecka, také tie na odkladanie rúk, ale aj čohokoľvek iného. A keď hovorím čohokoľvek iného, tak naozaj čohokoľvek, pretože majú veľmi uzučký lem, aj keď pekne prešitý. Niektoré nohavice majú fakt hrubé tie lemy a potom keď máte svietidlo alebo nôž s nejakým užším klipom, tak je to problém. V tomto prípade naozaj aj Olight ETLS a podobné baterovočky úplne v pohode zapadnú do toho vrecka. A takisto sa nemusíte bať, že na nejakých menších nožoch si skrivíte doslova ten klip, už sa mi to stalo. V spodnej časti, alebo ešte môžem spomenúť zadné vrecká, aby som to mal tak nejako postupne, ktoré sú s chlopňou na suchý zips. Zadné vrecká na oboch stranách samozrejme rovnaké. Bočné kargo vrecká sú zaujímavo vyriešené, okrem toho, že sú takéto pekne nafúknutelné. Som si vymyslel takýto pracovný názov preto. Naozaj do nich napcháte veľa toho materiálu, tak sú prístupné zhora cez dvojicu veľkropásov. Čiže keď stojíte, môžete si to otvoriť pekne pohodlne zhora, naplniť ich zhora. Ale keď človek kľačí alebo sedí, ten prístup zhora môže byť komplikovaný. Za druhé, tie veľkropásy sú dosť hlučné, tak je prístup k veckám aj z boku pomocou klasického zipsu, čiže dostanete sa k tomu obsahu tých vrecák aj takýmto spôsobom. Na kolenách majú nohavice zdvojený materiál, to znamená zvýšená ochrana, sú veľmi pekne poprešívané, nikde žiadna nitka netrčí, nič, tá kvalita tam je. V spodnej časti absentuje akýkoľvek nejaký sťahovací systém alebo niečo podobné, aspoň som teda ja nič také neobjavil. Každopádne je to dvakrát prešité, je to v podstate asi na prevlčenie cez topánky a ponechanie na voľno. Ak ste boli ešte niekedy na vojne, tak viete, že čo ako. Čiže asi toľko nohavice Explorer. A naozaj, ak hľadáte nohavice, ktoré toho veľa vydržia v profi prevedení z dobrého materiálu a s kopou užitkového kargo miesta, tak toto môžu byť nohavice práve pre vás. Ďakujem, ahojte.